Pohodlne sa usadíme a začneme krúžením hlavy. Krúžime pomaličky, dýchame pomaličky, uvedomujeme si každý milimeter nášho krku, snažíme sa nájsť nejaké bloky a stuhnutia. Krúžime do druhej strany. Ak nájdeme nejaký blok, pozastavíme sa, predýchame trošku a pokračujeme ďalej v krúžení. Zastavíme sa na stred a pôjdeme bradou k hrudníku a do záklonu. Brada k hrudníku a do záklonu. Pomaličky, takisto predýcham. Úklony k boku, ramena ťaháme dole a dozadu, lopatky k sebe a naťahujeme sa do jednej strany, do druhej strany. Preciťujeme takisto cez dých stuhnuté miesta, snažíme sa ich uvoľniť. Rukou si pomôžeme, ťaháme rameno dole a druhou rukou si priložíme dlaň na ucho a naťahujeme ešte trapez. Predýchame a ešte pomasírujeme tento trapez. Rukou, prstami pomáhame si jednotlivé body na trapeze uvoľniť, prehmatať, masírujeme si každú časť tohto trapezu. Prechytíme si druhú stranu. Dlaňou na ucho naťahujeme trapez, rameno spodnej ruky ťaháme dole a predýchávame. Zase premasírujeme trapez. Pomôžeme si prstami. Vyhľadávame jednotlivé stuhnuté miesta, prevalkáme si ich, premasírujeme. Tam, kde cítime nejaké väčšie stuhnutie, kľudne necháme tlak pôsobiť trošku dlhšie a predýchávame. Použijeme obidve ruky a premasírujeme si oba trapezy naraz. Pôjdeme do stran znútra von, súčasne rukami ťaháme trapez a od stredu smerom hore ku temenu, takisto tlakom na prsty premasírujeme trapez až po úpony pri hlave. Pri temene hlavy si ešte vyhľadáme jednotlivé body pozdĺž temena, úpony všetky, ktoré sa tam napájajú, trošku uvoľníme a zase natiahneme trapez do strán. Natiahneme sa ešte na jednu stranu, prechytíme jedno rameno, hlava na druhú stranu, úklon. Objímeme sa čo najďalej, ako to vieme. Vyhrbejme chrbátik, nadýchneme sa do vyhrbeného chrbátu. Predýchame, uvoľníme fasciu okolo stavcov, široké lopatky, veľký chrbát. Urobíme si priestor. Prechytíme dlane teraz na zadok. Budeme otvárať hrudník, dýchať do otvoreného hrudníka. Snažíme sa hrudník čo najviac dopredu pretlačiť. Ešte sa pohodlne usadíme do tureckého sedu a pôjdeme plynule s nádychom a výdychom do vyhrbeného chrbátu a hrudník dopredu otváram nádych. Vyhrbený chrbát, výdych, nádych do otvoreného hrudníka. Výdych a nádych hlboký, úklon na jednu stranu,
Snažím sa predýchať aj bok chrbtice. Druhá strana, predýcham. Položím sa na dlaň. Nádych, popod pažu, výdych na stred. Nádych, popod ruku. A oblúčikom sa presuniem na druhú stranu, nádych. Oblúčik cez stred. Druhá strana, nádych. Ešte raz. Nádych. Cez stred, výdych a nádych popod ruku. Vrátim sa na stred, prepletiem prsty, poza chrbát a ešte sa vystrečujem, hlava dopredu, uvoľním krk, hlavu, spájam lopatky a vrátim sa na stred hore, prepletiem prsty, vyhrbím chrbát, lopatky od seba, široký chrbát. Uvoľním krk a pripravím si ho na masáž. Takže chvíľočku, ešte pár krúžkov na uvoľnenie. Zohrejem a skúsim si teraz nájsť kývače hlavy. To sú dva veľké dôležité svaly, ktoré potrebujem posilovať, ale aj uvoľňovať na to, aby sme mali zdravú chrbticu takisto, ale zároveň sú to svaly, ktoré zanedbávame. Potrebujeme s nimi pracovať, aby sme boli zdraví, zdravé držanie tela, aby sme dokázali si udržať. Tento kývač hlavy si prehmatáme medzi dvoma prstami a snažíme sa ho rozmasírovať po celej dĺžke. Skúsime si uvedomiť, kde začína, kde končí, úplne až pri uchu. Takže teraz medzi dvoma prstami skúsime ho trošku aj ponaťahovať od stredu smerom do strán hore a dole. Medzi dva prsty ho prechytíme. Skúsime premasírovať. Takisto druhá strana. Pozriem sa, prehmatám, kde ten sval, odkiaľ pokiaľ ide, prehmatám si ho medzi dvoma prstami, jednou aj druhou rukou, trošku ho pouvoľňujem a od stredu chytím a budem rozťahovať. Naťahujem, strečujem tento sval, uvoľním, premasírujem až po úpon pri uchu. Takisto nezabúdam dýchať pri uvoľňovaní, pomáham si dýchom. Ak tam cítim nejaké stuhnuté miesta, skúsim si ich uvoľniť aj tlakom tým, že prstami zatlačím na bod, ktorý cítim stuhnutý a uvoľním. Prejdem dláňami pozdĺž krku až smerom k brade, trošku premasírujem spodnú časť krku smerom k brade. Prechytím medzi dva prsty bradu a pomaličky ťahám smerom na perifériu do strany, cez dláne sa pohľadím. Teraz dláňami popod krk, takisto sa pohľadím. Otočím dlane a smerom hore sa pohľadím až do vlasovej časti. Ďalšia časť popod lícnymi kostiami premasírujem svaly a smerom do strany perifériu. Snažím sa uvoľniť celú tvár, rozprúdiť energiu. Takisto sa tu nachádza veľa svalov, kde sa ukladá hnev, stres. Potrebujem sa uvoľniť od brady smerom hore popri nose, takisto až smerom do vlasovej časti. Tak, prechytím sa ešte na temene hlavy, pouvoľňujem podľa pocitu, čo ešte potrebujem. Krk, hlavu, ramena. Posledné nádychy, výdychy vedomého uvoľňovania stresu, napätia. Trošku si poklepkám ešte po celej tvári,
záverečné hladenie, uvoľňovanie a rozptýlenie energie. Uvoľním napätie takisto v okolí očí pod obočím tlakom smerom na perifériu až do vlasovej časti.